Slovensko zasiahol zimný mrazivý útok a prakticky zo dňa na deň sme sa museli vysporiadať s výrazne nižšími teplotami. Samozrejme, vedie január a k nemu by mráz mal neodmysliteľne patriť. Vytiahli sme teda zo skrini zimné teplé oblečenie a mnohí, pokiaľ nemusia, z vykúrených miestností ani nevychádzajú. Možno sa mnohí ľudia pri pohľade z okna zamýšľajú nad tým, ako môžu takéto studené dni a hlavne noci prežívať takí bezdomovci. No ako sme sa presvedčili, aj oni majú tých svojich anielov strážnych. My poskytujeme pomoc celoročne, ale vzhľadom na to, že vieme, v akých podmienkach žijú títo naši klienti, teda časť tých klientov, tak upravujeme trošku naše fungovanie počas takýchto dní mrazivých. Otvárame, vlastne každý deň otvárame ráno už o 7. Náš harmonogram je taký, že počas dňa je tu nejaká taká pauza, kde klienti odchádzajú von, ale tým, že vlastne sú tieto mrazy, tak sme to upravili trošku a túto pauzu sme zrušili. Takže sú tu vlastne, môžu tu byť celý deň. No a potom predlžujeme trošku naše hodiny. Vlastne zostávame do tretej otvorení, za normálne okolnosti do druhej. No a vlastne po dohode s mestom je tu upravené aj fungovanie útulku a noclahárne. A noclahárne otvára cez tieto mrazivé dni, pokiaľ viem, skôr, o 4. už. Takže oni sú vlastne pokrytí, celé to ich fungovanie denné je, môže byť teda také, že nebudú mrznúť. Majú sa kde uchýliť. Ako je to ráno o 7? Už čakajú, kedy otvoríte? Viete čo, áno. Čakajú, prídeme do práce pred 7 a už tu stoja klienti pred dverami. Prišiel som sem okolo 4:08. O 7. Okrem toho, že ľudia bez domova môžu v dome svätého Krištofa stráviť prakticky celý deň v teple, zohriať sa môžu aj teplým čajom, každý deň dostávajú polievku a v neposlednom rade teplé oblečenie. Trávime tak čas, pozeráme telku alebo kavičku si spravíme, polievočku nám spravia dobrú. A tak dá sa to akože prežiť ten čas. Vonku je zima, tak ako je to také, no. Televízor a takto, každý čo ma zalúbi. Teplý čajík, polievka. Kávička. Človek je radšej teplá, aspoň na tej charite. No. Aj sa ich pýtate, kde trávili tú noc, alebo potom, keď odtiaľto odchádzajú, upozorňujete ich na to, aby išli teda naozaj do tej nocľahárne, aby netravili tie noci len tak von? Upozorňujeme ich stále, nielen teraz, proste jednoducho nám je veľmi zaťažko, keď sa dozvedáme, že proste trávia noci, aj keď sú nemrazy, povedzme, niekde úplne mimo, len tak na tráve, alebo proste mimo postele. Takže my ich stále pozývame, aj keď to nie je naša nocľaháreň, ale mestská prevádzka, stále im hovoríme, odporúčame, proste choďte na ten kameň, choďte sa vyspať do postele. Do tretej tunak a potom na kameň. Takže neostávate vonku pod holým nebom. A poznáte aj takých, ktorí nechcú ísť ani za svet, možno niekam do tepla a trávia tie dni a noci vonku pod holým nebom, alebo takí nie sú? Málo ktorí. Potom pôjdeme na kameň, áno. O 4. nás už budú hore pušťať. Takže tú hodinku, kým tam prejdete, áno. Takže akurát. Áno. Postupne sa darí, jednoducho, tí klienti chodia, darí sa nám ich nejak presviečať, upozorniť na to, že proste čo im hrozí. Takže, a vidia osudy mnohých ľudí, ktorí veľmi zle dopadnú, takže nakoniec si dajú povedať. Ak môžu, tak nech prídu sem, aby sa netulali po ulici a tak. Hej. A teplého oblečenia máte dosť, alebo si aj odtiaľ to berie? Máme dosť, ako teplého oblečenia, dá sa aj okúpať, aj oholiť, aj sa dá vypraviť veci, aj tak. Spodky, rukavice, to všetko je teraz žiaduce. No a našťastie máme toho dosť, takže snažíme sa aspoň takto vytvoriť také základné podmienky, aby mohli prečkať tieto najhoršie chvíle, časy.